Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole akuzatív. Ty čítaš denník. Alebo vy čítate denníky. Platí to druhé, pretože tu máme sis. Denníky. A čítate. Oku. Čítaj. Ty čítaš knihy. Alebo vy čítate knihy. Platí to druhé. Sis. Kitab. Kitab. Okursunus. On číta tú knihu. Mutácia. Koncovka. Žena číta časopis, noviny. Onlar gazete okurlar. Oni čítajú noviny. Kitap okurlar. Čítajú knihy. Onlar kitabı okurlar. Oni. Teraz čítam bolo kitabi alebo kitap. Onlar kitabı okurlar. Onlar kitabı okurlar. Zdá sa mi, že kitabi. Čiže špecifický priamy predmet. A to mi nejako tým množným číslom ani nepasuje. Môžem použiť aj pomalú výslovnosť. Onlar kitabı okurlar. A je to je tam kitabi. Perfektné.